Som nad Plešivcom, nad Podkoniarskou planinou. A toto je posledná planina v slovenskom krase, ktorú som ešte nevidel. Takže sa na ňu veľmi teším. Prvý dojem je veľmi dobrý. Les je tu dosť hustý. Myslím, že keby tu nebola táto cesta, tak by bolo veľmi ťažké tu blúdiť. Našiel som tu niekoľko dubov. Pomerne starých, nie najstarších. Ale sú vyschnuté. Všetky sú vyschnuté. Zvláštne miesto. Sú tu nejaké skaly. Práve som si hovoril, že je to tu pekné, ale dosť suché, skoro mŕtve. Vtedy som uvidel jelena. Tieto malé cestičky na planinách sú úplne nevyspytateľné. Točia sa, krútia, nevieš, kde ťa zavedú. Strašne rád pozorujem hry svetla. Ako sa svetlo hrá. To ma tak teší. Páči sa mi táto cesta, nie je tu taká strašná húština ako niekde na planine. Podo mňou všade sú obrovské závrty, ktoré sa točia a občas prebehne jeleň. A už ma čaká len cesta dolu. Videl som teraz už všetky planiny v slovenskom krase. A to urobil málo kto.